Ale teraz, ak chceš, môžeme sa pekne porozprávať o Sare. Prišla som si po pohárik, ale počula som, že ste ma spomínali. V čom som dobrá? V chrápaní s každým chlapom, aby si všetko zničila. V tom si fakt dobrá. A obaja ma počúvajte. Ak je na tomto svete spravodlivosť, prisahám, že vy dvaja mi za to zaplatíte. Mariana! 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 Bože, a ty si kto? No tak, seňora, poďme odtiaľto. Mám úlohu ťa zabiť, sledujú nás veľmi zlí ľudia. Pohni sa, počuješ? Poďme! Nemali ste sa k tým ľuďom približovať. K akým ľuďom, Roberto? K tým ľuďom... K mafiánom. Mohli vám niečo urobiť, mohli vás zabiť. Som unavený, Roberto. Choď opatrne, ja na chvíľku zavriem oči. Nebojte sa, doktor. Ja jazdím opatrne. Čo je? Čo sa stalo? Ten človek jazdí ako blázon. Jasné, že sa potom zabijú. Už sme dosť ďaleko. To stačí, uber rýchlosť. Mi už na ničom nezáleží. Choďte všetci do pekla! No tak upokoj sa a pusti ma okamžite za volant. Nie! Už viac Spomaľ! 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 Slovenské znenie vyrobilo štúdio Enter.